Nachádzame sa v momente, kedy môžeme oznámiť, že sme pripravení definitívne rozbehnúť mechanizmus výstavby štátom podporovaných nájomných bytov. Agentúra v spolupráci s investičnými partnermi môže ponúknuť do systému nájomné byty za regulované ceny. Táto cena nájmu oveľa výhodnejšia vzhľadom na príspevok, ktorý môže poskytnúť zamestnávateľ. Zamestnanci a ľudia budú mať pekné, kvalitné a cenovo dostupné bývanie a zase zamestnávateľia budú mať stabilizovaných zamestnancov a tiež v podstate určitý štatút sociálne zodpovednej spoločnosti. Posledný štátny byt sa v Košiciach postavil v roku 1986. Je to naozaj veľmi dávno. Odtedy hlad po bytoch v Košiciach naozaj rastie a dlhodobo my rozmýšľame, ako pomôcť obyvateľom, pretože byty, ktoré sú komerčného charaktera, jednoducho nie sú dnes dostupné pre Košičanov, tých, ktorí tých peňazí nemajú dosť a na druhej strane poctivo chodia do práce. Tento proces, ktorý sme začali, naozaj priniesie na trh to, čo tu doteraz chýbalo. Dnes nám tu chýba 400 až 500 tisíc bytov na Slovensku. Takto podporované nájomné bývanie je dobrou správou pre zamestnancov, ktorých môže zamestnávateľ motivovať pre prijatie do pracovného pomeru, čo je veľmi výhodné. Naša skupina má 40-ročné skúsenosti v tomto segmente v Rakúsku, kde postavila viac ako 150 000 nájomných bytov a je najväčším stavebníkom alebo najväčším investorom v strednej a východnej Európe v tomto segmente. Takže preberáme štafetu na Slovensku. Je to niečo, čo nám pomôže stabilizovať aj zamestnanosť v mestách, čo je veľmi dôležité. Umožní najmä takému segmentu, ako sú zdravotné sestry, lekári, ale napríklad aj ľudia, ktorí pracujú v tých IT biznisoch, v železniciach a tak ďalej.